Nazdar, nazdar, vítaj Kopačkové, vítaj opäť Dúbravke, vítaj pri ďalšom z mojich testovacích videí. V dnešnom videu uvidíte model, ktorý ste si vybrali znova vy na mojom Instagramovom profile Kopackovo. Dneska poteším všetkých tých, ktorí preferujú značku Nike, chcú kopačky do 100 euro a chcú byť na tom ihrisku niečo rýchlejší, pretože toto je produkt, ktorý ťa má v tej rýchlosti podporiť. Ak ešte stále nevieš, o čom sa budeme baviť, tak ukážem ti krabičku. Tá ma totiž už čaká práve tu. Je to práve táto recyklovateľná krabica a tu sa nachádza model s názvom Nike Mercurial Vapor 15 Academy FG/MG. Ja vám teraz ten produkt predstavím trošku detailnejšie, následne ho otestujeme a nejako zhodnotíme, však už ste asi zvyknutí. Tak, poďme na to. Takže to predstavenie produktu spravím veľmi v rýchlosti, pretože viac menej znova sa budem opakovať. Pre tých, ktorí nevideli moje predchádzajúce videá, tak toto je teda 15. generácia modelov Mercurial. Mám tu konkrétne kolekciu Luminous Pack, čiže tá najnovšia, čiže nazvem to aj tá hlavná a práve na toto obdobie od Nike. Cenovka tejto krabice začína na 85 eur, je to samozrejme štartovná cena a už v čase, keď pozeráte možno toto video, môžu byť zľavé a pokiaľ tam zrejme sú, nie sú, vy už viete, že zľavový kód Kopackovho tam môžeš aplikovať. Jedine, čo treba aj klikať, je Eleven Team Sports. Dole do popisu ešte dávam linky, takže jedným klikom sa už presmerovať presne na tento typ kopačiek alebo tento typ produktu a ja sa pomaly pustím práve do tej krabice. Znova vám ukážem veľmi dôležitú vec. Sú tu šipky, ktoré ťa nabadajú k tomu, aby si tú krabicu roztrhol. Nerob to, pretože otvára sa takto, hej. A neviem, prečo to tam vôbec robia. Je to samozrejme recyklovateľná krabica, takže už aj Nike ide do ekológie. Znova palec hore. Vnútri sa nachádzajú len samotné kopačky, takže ja ich hneď aj vyberiem. Ale čo vám hneď musím ukázať, keď sa bavíme o tej ekológii, tak tu máte aj štítok, ktorý dokazuje to, že tento produkt je tvorený z najmenej 20% recyklovateľného materiálu. Znova, furt palce hore dávam, takže palec hore. Takže v mojom prípade mám túto ružovú edíciu. Ja viem, no, ružová, ale čo som zistil z Eleven Team Sports, tak je to jedna z najpredávanejších farieb aktuálne. OK, aj keby sa ti táto farba nelúbila, je tam množstvo iných farieb, takže kľudne si vyber. Tie modely sú rovnaké, jediný rozdiel je len v tom farebnom prevedení. Pýtate sa ma aj často, aký je rozdiel medzi Vaporkami a Superflymi. Je to len asi o tej ponožke, pretože Superfly majú tú ponožku a dotvárajú ten pocit, že tie kopačky sú súčasť tvojho tela, ale ja si myslím, že či si obieš tu alebo tu, cítiš to rovnako, takže ja to rozdielujem presne tak, že ak hrávaš na umelej tráve, tak možno by som išiel do tej ponožkovej verzie. Pokiaľ nehrávaš na umelej tráve alebo striedaš tie trávniky, úplne v pohode postačí tento model. A prečo hovorím o tej umelej tráve? No, niektorá umelá tráva má práve tieto granulky a aspoň tá ponožka má takú tendenciu chrániť tú nohu, aby ti tam tie granulky nepadali z umelky. Granulky z umelky. Čo sa týka toho materiálu, samozrejme je to syntetika, ale ak to dám do pomeru cena výkon, ja si myslím, že je to jeden z tých high levelov. Fakt veľmi príjemný na nohe, však za chvíľku to uvidíte. A na tom povrchu je cítiť aj také jemné pogumovanie. Nie je to nič také extra výrazné. Je to skôr práve na to, že aby ti tá lopta nejako nesklzávala, napríklad pri tých vyšších rýchlostiach. Vstup do tej kopačky sa mi môžete vidieť. Myslím si, že aj ten, čo má vyšší nárad, hrubšiu nohu, nebude mať žiadny problém. A príkladom budem asi ja za chvíľočku, pretože ja s tou hrubšou nohou nemám absolútne žiadny problém ísť do tých Mercurialov. A ako som to hovoril už dávnejšie v mojich videách, a kedysi som ten Mercuriali nevedel ani obuť na nohu. Doba sa zmenila a proste, ak stále koketuje, že či ísť, neísť, tak ja si myslím, že tretia trieda je asi jedna z tých najuniverzálnejších, ktoré ti určite povedia, akým smerom máš ísť. Podrážka, je to teda FG/MG, čiže je plne využiteľná na prírodnom teréne, ale aj umelej tráve, s tým, že sú tu štuple 3 Star, ktoré môžu vidieť na Phantom GX-kách, ale sú tu aj tie záberové štuple, ktoré ťa podporujú práve maximálnom zrýchlení a dosahovaní maximálnej rýchlosti. Čiže je to taký šprinterský model. Však nepodobajú sa na šprinterské tretry? Ja si myslím, že hej. Dôležitá vec, ktorú som už predtým zabudol spomenúť, je tu jedna technológia. Palec znova hore, že do tretej triedy dali nejakú tú technológiu. Tá technológia sa volá Air Zoom, ktorá je písaná tu, veľkým tu. A samozrejme nesmie chýbať ani na vložke. Vy už, ktorí sledujete môj kanál, viete, že táto technológia zabezpečuje to, aby každý tvoj dopad bol niečo tlmenejší. Je to taká vzduchová bublina, inšpirácia z runningového sveta alebo toho voľnočasového, keď vidíš na tých Air Maxoch práve tú vzduchovú bublinku vzadu. A táto vzduchová bublina u tej tretej triedy Academy a druhej triedy sa nachádza v oblasti pety. Zatiaľ čo u tej prvej triedy sa to nachádza v prednej časti kopačky. Je to takto schovaná pod vložkou. Vidíte práve túto, nazvime to, že náplast. A v nej sa nachádza práve to tlmenie. Takže ja si myslím, že je to jedna z tých fakt zmyslu plných technológií. Pokiaľ hľadáš na umelej tráve, ktorá je tvrdá, tak každý detail môže rozhodovať. A prečo si neurobiť ten futbal trošku pohodlnejší? Dobre, nejaké zbytočne už zase veľa nekecam, lebo zase som sa rozkecal. Idem ich obuť, idem ich vyskúšať. Sám sa na ne teším. A zatiaľ, kým si ich dávam na nohu, hod tam ten like, jo? Vypalcuj to. Presúvam sa. A pýtate sa ma už na tento merch.
Crossbar. Crossbar. Otázka pár dní. Ja už možno ten link budem dávať dole do popisu, takže vy, ktorí vidíte práve toto video, si ho budete môcť exkluzívne kúpiť ešte spred samotným oficiálnym spustením do predaja. Dúfam, že sa vidíme. Takže, jedna, druhá. A inak ozaj, keď už mám na nohách. Čo sa týka tej AirZone technológie, tak to je presne toto, čo som vám ukazoval. A tieto moje Air Maxy ju majú aj vpredu, takže už pri voľnom čase sa cítim komfortnejšie. A inak aj tieto tenisky a množstvo ďalšieho voľnočasového oblečenia dokážeš kúpiť na Elevene Team Sports. Takže ak budeš kupovať kopačky, kľudne si pozri aj nejaké to oblečko, doplnky, určite neobanuješ. Poďme na to. Ja si to maximálne roztiahnem, znova na porovnanie, aby ste mi verili, že tá moja noha je fakt trošku širšia. Aj čo sa týka toho nártu, neviem, či vám to ukážem, vidíte? A to obutie. Ako som to hovoril pred pár minútami, dokážeš to krásne roztiahnuť. Ako tá noha tam padla, aj jak ryť na šerbel. Čiže druhá. To hneď. Prvotné pocity sú také, ako u všetkých Mercurial, ktoré som skúšal. Nič netlačí, nič nebolí. Teraz sa oficiálne postavím, aby ste mali predstavu, ako to vyzerá na nohách. Takže toto sú Mercurial Vapor Academy. Čo poviete? Rúžový král na ihrisku. Idem sa s nimi rozbehať. Znova aj vám odporúčam vždycky, keď kupuješ tie nové kopačky, rozbehaj sa najprv s nimi sám, až potom ich postupne zaťažujú nejakými tréningami alebo zápasmi, pretože toto všetko je syntetika a tie kopačky si musia zvyknúť a určite máš aj nejaký typ nohy, ktorý si musí tiež zvyknúť na tie kopačky, takže musí tam vzniknúť práve tá ľudovo povedané symbióza. Takže dám si nejakých 10 minút na to rozbehanie. 5 minutes later. 10 minút mám. Pocitovo. Nič mi na tej nohe nevadí, nič ma netlačí. Je to fakt tip ako Puma Ultra, že proste cítiš niečo v nohách, že dáva ti silu byť rýchlejší. Takto by som to nejako definoval, aj keď v mojom prípade rýchlosť, no kapeš. Idem zobrať loptu. Vyskúšam práve ten grip na tých kopačkách a následne nejaké to vedenie lopty, strelbu. Ako v tomto prípade nečakám nejaký extra grip. Sami môžete počuť, že je to nič také výrazné ako u Pantone GX-iek alebo napríklad Nike Tempo. Je tu niečo cítiť, ale ako som to hovoril už, tak skôr to využiješ práve pri tom vedení lopty v maximálkach. Ja teraz urobím ten prvý dotyk s ňou. Poď sa, moja krásna. Že by si nejako extra musel na ne zvykať. Ako hovorím, od prvého momentu ti budú sedieť. Tak je to 15. generácia, no Nike to už má. Som to celom dobre vychytané. Môžeš vidieť práve ten grip. Keď mám úplne že hladučke, šmiklavé, tak a tá lopta mi celkom prešmikuje a robí problémy. Zatiaľ čo tu je to OK. Sem tam mi to ide. Vedenie lopty, cit na tú loptu, funkčnosť podrážky 10 z 10. Ak to samozrejme dám do pomeru cena výkon. Idem teraz na bránu. Idem vyskúšať Crossbar. A kľudne aj ten grip, ako ste zvyknutí z mojich videí, ale ešte predtým vyskúšam si prihrávky. To bude veľmi rýchlo. Čo práve tými prihrávkami chcem ukázať je, že tie kopačky ťa nijako neobmedzujú rýchlo pohotovo zareagovať na prihrávku center, hocičo futbalové. Funguje. Všetko funguje. Idem skúsiť ešte tú sklopenú stenu. Tá mi bude vraciať prihrávky vrchom, alebo také no, také, ktoré by som nečakal. Teda čakal, ale neviem presne, kde by som ich čakal. Hovoril som, bude to rýchle. Nie je nič, čo by mi vadilo. Aj ten ohyb nohy a všetko okolo toho, nie je tu nič obmedzujúce. Dobre, som pri bráne. Znova, dám si 3 pokusy a uvidíme, či tá ten crossbar nejako padne. Začína tu byť ešte teplo, ešte zhodíme mikču. OK. Taktiež, hej? Crossbar. Oh. Si som zjedol nejakú dubravskú muchu. Dobre, jedna nízko, jedna vysoko. Tretí pokus. Znova som sa dostal do pozície, že to brvno tam šuchlo, ale samozrejme nebolo to počuť. Už je noha nakalibrovaná. Takže čo sa týka presnosti s nimi, nič sa neobmedzuje. Strela ako potrebuješ, čiže to centre
alebo ideme priame strely. Skúsime teda náprach. To som si nevidel, to som bol moc vyhecovaný. Čo sa týka náprahu, znova, je to len o tom, ako to dobre trafíš. Nič mi nevadí, nič mi neprekáža. Jedine, čo určite odporúčam, vždycky si tie šnúrky poriadne dotiahni, lebo mal som kopačku, lavačku zle zatiahnutú a trošku to mohlo narušiť moje kopy. Teraz idem vyskúšať práve tú rotáciu, aj keď ten grip je taký, aký je. Znova, pravý horný roh, budem sa to tam snažiť nejako umiestňovať, takže ospravedlňujem sa, ak nebudem úplne že presný. Ide mi hlavne o to, aby som dal tej lopte rotáciu. A či to vôbec ide? Ako pri tej streľbe je cítiť, že tam ten grip nejako není. Je to úplne iné kopanie, keď máš na nohách Phantom GX ako tieto Mercuriály 3. triedy. Tu je jasné vidieť, že ten grip práve na tej točáky není taký, ako by si chcel. Ako loptus dokážeš zarotovať. Ale treba rátať s tým, že toto nie sú kopačky určené presne na presnosť. Keď dávaš priamy náprah, priame streľby, tam myslím, že problém není, ale ako náhle by si chcel aj v lopte tú rotáciu, tak u tejto 3. triedy no, zatočíš, aj keď je to trošku no, komplikovanejšie. Ale zase majú množstvo iných výhod, ako práve to podpora rýchlosti, to obopnutie tej nohy, ale celkový ten komfort. Za mňa zase nesklamali. Dávam im tak dobre, 9 bodov z 10, zase nemôžem všetkým dávať 10 bodov. Ak to tam fakt do toho pomeru cenný výkon, ja si myslím, že išiel by som do toho. A ak by som si mal vyberať medzi Adidas X 3. triedy a Mercurialov tejto 3. triedy, tak v tomto prípade by som išiel asi do Mercurialov. Sorry Adidas. Aj kvôli tomu do Nike, pretože toto je produkt, ktorý môžeš využívať na umelej tráve a ja väčšinu času trávim na umelke, takže myslím si, že je to jasné. Takže z mojej strany na dnes všetko. Ja ďakujem za dopozeranie. Určite hoď dole do komentára, ktorý model by si chcel vidieť na budúce a skúsim sa nejako prispôsobiť. A ak máš nejaké otázky, kľudne sa pýtaj na môj Instagramový profil Kopacko. Díky fakt za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách, testovacích videách a unboxingových videách. Ahoj, maj sa.